Takže čaute, tu je Tomko 2225, keď nám znova GLP. Dnes tu máme posledný diel jazdy vlaku 474, osobný jeho vlaku 4747. Dojdeme si to do Sokolnic, Telnic. Sme bohužiaľ na inom nástupišti, na ktorom sme skončili poslednú epizódu, lebo mi to spadlo, ako som si cez dispečerskú aplikáciu skúšal nastaviť cestu. Každopádne dnes si to už dojdeme do Sokolnic Telnic. Ešte to pre istotu raz uložím. Dibne to. Odchod máme 15.35. A v Chrliciach by nás malo tiež niečo prechádzať. Ale aktivita by tu končila, ale my si to dáme ešte cez do Chrlic a do Sokolnic Telnic. A v Brne Chrliciach máme pobyt 4 minúty, tam by nás malo asi niečo predbiehať zase. Lebo na Chrlice to je jedno kolo na trať. A na Sokolnice Telnice. Počkáme do odjazdu. Budem to dáko strieda, stratil 3-2-1 toto BP, toto trať BP, lebo ešte mám k trati 3-2-1 dáke aktivity. Ešte neodohral, no dobre, môžeme vyraziť. Stanica Brno Chrlice. Pravidelný príchod 15 hodín 43 minút, odchod 15 hodín 47 minút. Toto pišťanie kolaní stojí tu aj v realite. Tridsiatka. Thank you.
Odstavné nádražie. Rovno by sme išli na Horné Špice a Břeclav. Ale my chceme ísť sem. Desiatka, 80-ka. Trať vľa, teda koľaj, ktorá je vľavo. Tak tá je... na odbočku Černovice a na Šlapanice. Desiatka. Práve sa odpojila trať na odbočku Černovice a na Šlapanice, ktorá potom ďalej pokračuje smer Blažovice. A tam sa to odpája na Slavkovú Brna a Uherské Hradište a potom jedno, tam ide dvojkolajka a potom jednokolajka ide na Přerov. Jízda není povolená. Jízda není povolená. Jízda není povolená. Jízda není povolená. Jakže jízda není povolená? No, kurá. Ale určite sa prejdeme aj traťou do Slavkova Nitra. Do Slavkova Nitra. Keď som tam bol cez leto, tak tam mali ešte mechanické nález kýla. To bola paráda.
do stanice Brno Krvnice. Akože ja nepotrebujem tu mať počítačový provoz. Lebo mne ide o to prejsť si tieto traky. Všetky, čo sú tu. Čakávame do 47. A potom už budú iba Sokolnice, Telnice. Ďalšie dve jazdy by som chcel zvládať mými vlakmi. Jeden nákladný vlak z Brna Malomnežíc, respektíve z Blažovic do Berouna cez Vysočinu. A druhý náklad mi zo Žďáru nad Sázavou do Brna Malomnežic. Zatvárame dvere. No a nasleduje už iba posledná stanica a to je Sokolnice, Telnice. Thank you.
Možno, že by sa touto traťou dalo dostať aj do neho, do noč. Nie, že takedy tajto chodili o Olomoucké rýchliče. Вышло из 40. А ходило мне то на упоне иную кола, как я хотел. Ходило мне то на кола без наступища. Соколнице, Телнице. Ну, так был на замер. Každopádne vypneme ochranný vypínač, zhodíme pantograf, zaradíme neutrál, zabrzdíme to. A s týmto failom nakoniec, vypneme ešte svetla, s týmto failom nakoniec sa s vami lúčim. Došli sme do Sokolnic Telnic. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. Ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.